Bol si vonku čilovať a teraz si totálne strátený? Brucho ti hrá techno a zjedol by si aj vlastného kamaráta? Bráško, máme pre teba riešenie. Petrovská klobása. Chuť, čo ťa resetne. Z malej slovenskej dedinky v srdci Vojvodiny, priamo z Báčskeho Petrovca. K tebe prichádza vôňa domova a liek na každú opicu. Petrovská klobása, ručne vyrábaná podľa starých rodinných receptov, ktoré prežili vojny, svadby aj susedské hádky. Každé sústo je kus tradície, poctivej práce a poriadnej chuti. Ochutnajú aj ty. A nezabudni, vo februári sa vidíme na Klobása Feste, kde sa nechodí len kvôli jedlu, ale hlavne kvôli nej.